Tommy, zase si tu. Vypí to. Dobre. Plán akcie bol jasný. Spavým práškom uspať ostrahu, oslobodiť kapitána a v nohy. Čo je? Čo za nej? Nedýchaj. Čo je to? Spavý prach. Padáme. Zavri prílam! Ode trúba. Nerátal som len s jediným problémom a tým bol obyčajný prievan. Ďuri, teba som nechcel ostať. Handicapčík, pomôž mi. Poď, vstávaj, vstávaj. To je on. Chcel ma znásilniť. Zavri, Ježišové nohy, zase prie. Ah.